Allah ونزل povedal في v سورة súre النكال: Al-Bakarah إن الله 2.20. لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. Určite sa Here the Allah command nebojí does not porovnávať travel aj s from niečím tak using the malým paragon ako or the komár, mosquito alebo s tým, or čo je what nad is ním. above it. This Tento verse verš v is podstate basically saying, hovorí, že ak if ste you are a úprimný sincere človek person looking hľadajúci for dôkazy o evidence of the existencii Boha. existence of God, Znamená to, one že jeden mosquito malý hmyz, would be enough komár, proof vám bude for stačiť you. ako dôkaz. Our Ľudia brothers z and islamu people of urobili Islam quote úžasné an amazing vysvetlenie tohto explanation verša. of that verse. Najprv si Let's to watch it pozrime together spolu. first. Vajíčko komára sa vždy kladie do vody. Keď matka kladie vajíčka, prilepí ich dohromady, aby vytvorili člnovú konštrukciu, ktorá im zabráni v potopení. Odtiaľ sa vajíčka menia na larvy, ktoré plávajú na povrchu vody a dýchajú cez trubicu. Je to trochu ako šnorchel, ktorý používame. Larvy sa potom zmenia na pupy a potom vychádzajú z pupy, teraz je to plne dospelý komár a s schopnosťou lietať okamžite. Tento malý hmyz je v súčasnosti najnebezpečnejším zvieraťom na svete, ktorý spôsobuje 70% úmrtí ročne. Rozmýšľali ste niekedy nad tým, prečo majú extrémne rýchle reflexy? Nuž, to je preto, že komár má pár zložených očí. Každé zložené oko sa skladá zo stoviek mini očí nazývaných šošovky, ktoré sa zakrivujú. Každá šošovka zaujme obrázok z iného uhla, ktorý jej mozog spracováva. Z tohto dôvodu môže komár vidieť takmer všetko, čo sa okolo neho deje, bez toho, aby otočil hlavu. Fyzici sú tým fascinovaní a snažia sa kopírovať tento systém na vývoj samojazdiacich aut, bezpilotných lietadiel a bezpečnostných kamier. Komár používa snímače oxidu uhličitého na detekciu vášho dychu z vzdialenosti až fintimetrov. The mosquito uses carbon dioxide sensors to detect your breath from up to 50 meters away. Ako náhle nájde cestu do vašej izby, detekuje teplo z vášho tela, aby pristal presne tam, kde začne vyfajčiť vašu krv. Takto ťa vidia v tme, keď spíš. Prekvapivo, komár používa 6 ihlí na vyfajčenie krvi veľmi sofistikovaným spôsobom. Poprvé, odstraňuje ochrannú vrstvu, aby odhalila ihly. Potom používa ostré zuby na vonkajších 2 ihlách ako pílu, aby prepichol vašu kožu. 2 vnútorné ihly držia rez otvorený, zatiaľ čo stredné 2 sondy hľadajú okolo, aby našli vašu krvnú cievu. Ako náhle dosiahne krvnú cievu, jedna z ihlí vypluje chemikálie do nej, aby umočila pocit bolesti a pomohla krvi nepretržite prúdiť. Druhá ihla pôsobí ako slamka a začne ti vyfajčiť krv. Ako vysaje, jeho telo oddeluje vodu, pôsobí ako laboratórna práca, len aby zhromaždilo čo najviac krvi. Toto všetko znie ako chirurgická operácia, neuveriteľné, ale je to pravda, tak čo si myslíte? Toto je obrázok komárskej nohy. Tieto nohy sa skladajú zo zložitých prvkov, ktoré chránia komára pred utopením a umožňujú mu pristáť na mnohých povrchoch, ako je napríklad voda. A o úžasných krídlach, ktoré búchajú čentkrát za sekundu, aby vystrelili komára do vzduchu a leteli. Je zrejmé, že toto malé stvorenie je plne vybavené mnohými efektívnymi systémami, ktoré nemôžeme mať tak ľahko. Veľmi, veľmi úžasné, subhanallah. Ale počkaj, teraz je tu niečo viac, prosím, počúvaj. Korán nám tiež hovorí o niečom inom, o veciach, ktoré sú na ňom. Takže pozrime sa, čo je nad ním. No, podľa vedy, spôsob, akým nás komáre otravujú tým, že sedia na našej koži. Podobne, komár je tiež podráždený malým živým organizmom, ktorý sa ho snaží pripojiť kožou. Pozrite sa napríklad na tento obrázok. Podľa výskumu MDPI existujú aj vodné roztoče, ktoré sa živia komármi a sú známe ako komárske parazity. Neexistuje žiadny priamy spôsob, ako ich pozorovať len očami. Napriek tomu, vyhlásenie zameriava našu pozornosť na to, myslieť na to, čo je nad ním. Nakoniec, v tomto bode sa môže vzniesť otázka, ako to všetko vedel Mohamed, peace be upon him, držal tajné výskumné centrum uprostred púšte v 7. storočí. Prosím, zdieľajte toto pozoruhodné vedomosti, kopírovanie alebo opätovné používanie tohto videa je povolené.